Aj 9. júna sme pripravili najnovšie správy. Vitajte. Prezident Alexander Vučić dnes z rúk veľvyslanca Spojených arabských emirátov Mubaraka al-Daheriho prijal pozvánku od prezidenta Spojených arabských emirátov šejka Muhameda bin Zajda, aby sa Vučić zúčastnil v Dubaji na konferencii Spojených národov, ktorá sa bude týkať klimatických zmien a bude sa konať tohto roku od 30. novembra do 12. decembra. Ako zareagoval Vučić, pozvanie prijal s radosťou a na sociálnej sieti zverejnil, že táto skutočnosť, že arabské emiráty budú hostiteľom takého prestížneho podujatia, kde sa stretnú svetoví lídri, to je len ďalším potvrdením veľkej reputácie a rastúceho vplyvu arabských emirátov vo svete. Vučić s veľvyslancom Daherim hovoril dnes aj o iných témach, vrátane ďalšieho rozvoja bilaterálnych a ekonomických vzťahov. Predsednička vlády Anna Brnabičová dnes vyprevadila prezidentku Indie Draupadi Murmu, ktorá bola na oficiálnej návšteve v našej krajine a zúčastnila sa na srbsko-indickom podnikateľskom fóre. Pri tej príležitosti počiarkla, že obchodná výmena medzi Srbskom a Indiou sa do konca desaťročia môže zvýšiť z doterajších 320 miliónov dolárov ročne na 1 až 2 miliardy dolárov. Tiež podotkla, že návštevy medzi podnikateľskými komunitami musia byť častejšie. Predsednička vlády Anna Brnabičová dnes viedla zasadnutie Rady pre koordináciu aktivít a opatrení na rast hrubého domáceho produktu, kde sa okrem iného konštatovalo, že stavebníctvo, priemysel a ekonomika sú kľúčové oblasti na dosiahnutie hospodárskeho rastu. Brnabičová vyhlásila, že v roku 2023 by Srbsko malo dosiahnuť hospodársky rast 2,5% a na dosiahnutie tohto cieľa kľúčovou oblasťou je výstavba a rýchlejšie vydávanie územných a stavebných povolení. Ďalej uviedla, že stabilná ekonomika a nepretržitý rast v hospodárstve ovplyvňujú reálne zvyšovanie platov a dôchodkov. Na zasadnutí sa hovorilo aj o balíčku ekonomickej pomoci zameranej na zvyšovanie životnej úrovne obyvateľov Srbska. Podľa jej slov, každý projekt je dôležitý pre dosiahnutie väčšieho ekonomického rastu a preto všetky ministerstva, lokálne samosprávy a verejné spoločnosti musia zrýchliť činnosť a dbať na to, aby dodržali dohodnuté termíny. Podpredseda pokrajinskej vlády a pokrajinský tajomník pre poľnohospodárstvo, vodohospodárstvo a lesníctvo Vladimír Galič dnes udelil zmluvy o pridelení nenávratných grantov v celkovej výške 400 miliónov dinárov na úpravu poľných ciest a čistiniek v 26 lokálnych samosprávach na území AP Vojvodiny. Podporovanie takýchto činností má veľký význam pre rozvoj poľnohospodárskej infraštruktúry, pričom pre každého poľnohospodára je dôležité, aby mal voľný, nehatený prístup na svoj pozemok. Medzi 26 samosprávami, ktoré získali finančnú pomoc, je aj obec Stará Pazova. V blízkej budúcnosti sú plánované podobné projekty týkajúce sa úpravy a zveľaďovania vodných ploch, na čo bolo určených 480 miliónov dinárov, alebo ďalší projekt, ktorého cieľom bude odstraňovanie divokých skládok a smetísk z poľnohospodárskych pozemkov. Upozorňujeme vodičov na dočasné zatvorenie cesty v Staropazovskej obci. Zajtra 10. júna v čase od 12. do 18. hodiny bude úplne zatvorená cesta Stará Pazova Golubinci, a to kvôli prácam v časti od nadjazdu smerom na Golubince. V tomto časovom úseku bude doprava presmerovaná cez Ľukov alebo Putince a Indiu. Ak by práce na ceste boli ukončené pred 18. hodinou, cesta bude hneď sprístupnená. S cestou a vodičmi súvisia aj pohonné hmoty. Ministerstvo obchodu dnes zverejnilo nové ceny paliva. Do budúceho piatka liter dízlového paliva stojí 184 dinárov a benzín BMB liter 178 dinárov. Vzhľadom na ceny platné počas minulého týždňa palivo zdraželo o 2 dináre. Dnes sa v klube pre pobyt starých pri Mestskom parku v Starej Pazove konalo stretnutie predstaviteľov Strediska sociálnej práce, lokálnej samosprávy a základných a stredných škôl zo Staropazovskej obce, aby vyhodnotili trojmesačný projekt s názvom Sociálna práca v škole, možnosti a výzvy. V úvode sa v mene Strediska sociálnej práce prítomným prihovorila riaditeľka Rada Žugičová a v mene lokálnej samosprávy, ktorá projekt podporila, hovorila Irena Uhríková z kabinetu
predsedu obce. O konkrétnych výsledkoch informovala sociálna pracovníčka Ružica Taušanovičová. Do projektu boli zapojené všetky základné a stredné školy v Staropazovskej obci. Diskutovalo sa o súčasných problémoch týkajúcich sa napríklad žiakov a školskej dochádzky či ich správania. Projekt priniesol zatiaľ dobré výsledky a do budúcna sa vypracujú ďalšie smernice na pokračovanie spolupráce. Toho roku sa mi zdá, že bola tá spolupráca s centrom v rámci tohto projektu úspešnejšia ako predtým, možno viacej skúsenosti aj z našej strany, aj zo strany Centru pre sociálnu prácu. Mali sme skvelú spolupracovničku Anu Verešovú, ktorá nám vychádzala v ústretí, tiež dobrá spolupráca s rodičmi a znamenalo nám práve preto, že sa zjavilo viacej tých problémov behom tohto školského roka ako doteraz, čo to bolo, čo sa stávalo. Daždivé počasie zabraňuje vstupu na polia, pôda je presýtená vlahou, no zatiaľ sú pšenica a jačmeň v dobrom stave. V dôsledku nedávneho dažďa s krúpami len na niektorých miestach klasy zľahli, ale situácia nie je alarmantná. Len včera večer v Staropazovskej obci napršalo od 10 do 20 litrov na meter štvorcových. Čo sa týka pšenice, je vo fáze plnej zrelosti, je v dobrom stave, no prospelo by jej teraz suché a teplé počasie, povedal pre RTV Stará Pazova a poľnohospodár z Golubiniec Nebojša Dragojlovič. Očakáva sa dobrá úroda okolo 7 až 8 tón po hektári. Agronom Zlatko Pietlovič z Agropromu Stará Pazova zverejnil, že obilniny vysadili na rozlohe 540 hektárov. Podľa doterajšieho odhadu so žatvou ranej sorty by sa malo začať koncom mesiaca. Zajtra sa v divadelnej sále v Starej Pazove bude konať 29. ročník festivalu 3x D. Ide o detskú divadelnú prehliadku, na ktorej sa tentoraz predstavia 4 súbory zo Starej Pazovy, Selenče, Pivnice a Kleku. Začiatok je o 10. hodine, vstup je voľný a všetci milovníci divadla sú srdečne vítaní. Prehliadku organizujú Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny, obec Stará Pazova, Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov, Slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka a podujatie podporil Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Pravidelne každú nedeľu sa v Staropazovskom evanjelickom chráme konajú služby Božie. Túto nedeľu 11. júna budú služby obohatené príjemnou návštevou zo Slovenska, o ktorej nám viac povie evanjelický farár Igor Feldy. V nedeľu očakávame v našom kostole na hlavných službách Božích o 10. hodine asi 35 hostí z Modry. Je to slávne mesto, kde pôsobil aj Ľudovít Štúr, kde aj mnohé edukačné centra na Slovákov v minulosti boli prítomné a navštívia nás cirkevníci a vôbec občania a najmä na čele s pani farárkou, doktorkou Evou Oslíkovou, ktorá je taká zaujímavá osobnosť, lebo okrem toho, že vyštudovala teológiu, robila si doktorát, ale pôsobí aj ako vedúca všetkých žien pri evanjelickej cirkvi, teda akoby združenia spoločenstva žien, ako to oni tam volajú. Kvôli nevyhnutným prácam na vodovodnej sieti naplánovaná je odstávka vody v Novej Pazove, a to v pondelok 12. júna v čase od 7. do 14. hodiny. V uvedenom čase ostanú bez vody užívatelia z ulice Cára Dušana, časť od ulice Marie Bursač po semafor Nepárna strana. Všetky bližšie informácie poskytne služba podniku vodovoda kanalizácie na telefónnom čísle 022 321 265. Služba je dostupná non-stop. V sobotu polooblačno, viac slnka do obeda, po obede prevaha oblakov. Teploty od 16 do 24 stupňov a slabý vietor zafúka do obeda prevažne zo severozápadu a po obede zo severovýchodu. Nedeľa o pár stupienkov menej, podľa meteorológov do obeda oblačno a popoludní sa rozprší, pričom pršať by malo až do večera. Mierny vietor pocítime zo severnej strany.
A na záver 5 aktuálnych mien. Vo Vojvodine meniny dnes oslavujú Vojislav a Stanislava, zajtra Čestimír a Margaréta a v nedeľu Barnabáš. To bola posledná informácia piatkových správ. Prihlásime sa opäť po víkende. Majte sa pekne.